Dobré ráno. Vítam vás v Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na dnešnej vedeckej cukrárni. Poprosím ruku hore, kto z vás tento rok oslavoval Fašiangel, alebo aj ktorýkoľvek iný rok. No, nevidím ani jednu... A, vidím tu nejaké ruky. Super, ale je veľmi maličko. Takže môžem povedať, že všetci sme na veľmi dobrom mieste, lebo dnes sa toho veľa o fašiangoch dozvieme. A fašiangy sú považované za ten najveselší zvyk roka. Takže tu dnes bude veselo, bude hrať aj nejaká hudba, už sme počuli. A fašiangy pochádzajú z predkresťanského obdobia, okrem toho, že sú teda najveselší zvyk roka, tak sú symbolom príchodu jary a konca zimy, symbolom šialených a divokých masiek, ale okrem toho boli určené aj na stieranie hraníc medzi vrstvami obyvateľstva. Dodnes sú považované za obdobie bálov, plesov, karnevalov, ale aj hodov a oslav. Dnes si teda povieme viac o tom, ako tieto zvyky prebiehajú, ako tradične vyzerajú a ako na nich vplýva moderný svet. Ale povieme si viac aj o tom, ako sa takéto zvyky skúmajú a či je to také veselé ako samotné fašiangy. A o tom všetkom nám dnes povie naša dnešná hostka, etnologička, profesorka Zuzana Beňušková z Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied. A ja už to nechávam slovo. Milí študenti, žiaci, deti, milá mládež, milé pani učiteľky. Som rada, že v takomto hojnom počte sa môžeme stretnúť a keď som prichádzala sem, tak som rozmýšľala, že keď idem do tej vedeckej cukrárne, že čo by som tak na tie fašiangy mala priniesť a no čo už iné ako šišky. Ale asi by to nedopadlo dobre, lebo určite by som nedoniesla toľko šišiek, ako vás tu je, a okrem toho v šiškách nie som až taká dobrá. Takže ja som radšej doniesla knihy o fašiangoch. Ale Centrum pre vedecko-technické informácie si naštudovalo, čo k fašiangom patrí, a patria k ním hlavne teda tie šišky, takže aspoň niekomu sa hádam ujdu aj nejaké koláčiky. Prečo šišky? Ja rovno takto vhupnem do témy. Šišky sa pražia a s fašiangami súvisia mastné jedlá, pretože fašiangy, záver fašiangov, je vlastne niekoľko dní pred pôstom a počas toho pôstu už sa niekde masť vôbec nepoužívala, nahrádzala sa niekde aj rastlinnými olejmi, ľanovým, konopným, takými, ktoré k vareniu ani veľmi predtým nepoužívali v inej časti roka. Ale práve na fašiangy sa zvyklo robiť zabíjačky, aby boli klobásky, aby bola slanina, pretože o tej slanine sa aj spieva vo fašiangových piesňach. Nosia si fašiangovníci ražne, na ktoré sa slanina napichuje. Čiže takým symbolom fašiangov sú mastné jedlá. A dokonca aj jeden deň, posledný štvrtok pred koncom fašiangov, sa zvykol nazývať mastným štvrtkom. Vtedy sa zväčša zabávali ženy, pretože ten záver fašiangov je už tak viac záležitosťou mužov a chlapcov. No a budeme hovoriť v podstate o tom, ako trávia fašiangy vaši rovesníci, alebo takmer rovesníci, čiže mládež, ktorá má okolo 18-19 rokov. Pretože robila som výskum fašiangov práve v takej dedine, kde majú takúto tradíciu, že pre túto vekovú hranicu, pre túto, vlastne to boli regrúti kedysi to boli chlapci, ktorí potom išli na odvod a zobrali ich na vojenskú službu. Už od roku 2006 regrútov nemáme, ale napriek tomu táto veková skupina stále tie fašiangy organizuje. A je to pre nich skoro ako skúška dospelosti. Takže je veľmi dôležité, ako to celé dopadne. Podľa toho, ako pripravia fašiangy, ich hodnotí potom dedina. Takže fašiangy sú celkom vážna vec. Budeme hovoriť o fašiangoch na vidieku. V meste sme výskumy nerobili. Možno, že niektorí ste boli na fašiangoch v Bratislave, pretože už druhý rok ich obnovujú vlastne po pandémii, keď sa prestalo s touto tradíciou, ale v meste je to také trošku vyumelkované, pretože sa vlastne prenášajú niektoré zvyky, ktoré sú typické pre vidiek, čo je také časté, už sme tu počuli, že sú plesy, karnevály, ale robia sa aj sprievody po meste v maskách, preto všetkým sa robia podujatia pre deti. A
Zároveň sa ale preniesli niektoré zvyky. Napríklad sa zvyknú robiť v meste zabíjačky, čo teda pre mesto nie je veľmi typické. Ale na druhej strane aj mestské zvyky sa prenášajú na vidiek, veď už sa to tak dosť stiera teraz mesto a dedina v niektorých ohľadoch. A na dedinách si robia zase plesy. Plesy školské, plesy farské, plesy rôznych zaujímavých skupín alebo plesy obecné. Ja som priniesla dve knižky, ktoré sú také, dalo by sa povedať, ešte teplé, alebo respektíve je to jedna kniha, ale jednu si zatiaľ ponechám, môžete si dať kolovať. Je to vlastne prvá kniha, ktorá je o fašiangoch na Slovensku, pretože dosiaľ sme nemali takú publikáciu, ktorá by bola vyslovene venovaná tejto téme. A preto sme sa aj rozhodli, že si požiadame o taký projekt, ktorý by mohol naplniť tento cieľ, urobiť knižku. Ten projekt trval 3 roky, takže ja by som vám chcela povedať nielen niečo, že ako tie fašiangy prebiehajú, alebo ako prebiehajú aspoň v tej dedine, lebo veľa toho nestihneme, ako prebiehajú v tej dedine, kde som robila výskum. A okrem toho, alebo v tých dedinách, lebo som v troch robila výskum, a okrem toho si povieme aj asi, ako sa robí taký etnologický projekt. Ako sa náplňa, ako sa vlastne dospeje až k takej knižke, ktorá je jedným z výstupov toho projektu. My okrem toho musíme písať ešte aj rôzne štúdie, takže ich aj píšeme a tie nie sú asi až také atraktívne, ale snažili sme sa aj veľa fotografovať a urobiť knihu tak, aby bola pútavá nielen pre odborníkov, ale aj pre laikov. Ten projekt sa nazýval Fašiangy v kultúrno-historickej perspektíve a ich aktuálne podoby vo vidieckom prostredí. Autori sme boli, hlavne teda moji kolegovia, s ktorými som robila tú knihu, sú z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, kde je etnológia zameraná na regionálnu kultúru. A ten projekt viedla Margita Jagerová, ktorá je odborníčka na obyčaje. Občas ju môžete vidieť aj v televízii alebo počuť v rozhlase. Ďalším kolegom bol etnomuzikológ, pán Bernard Garaj, ktorý robil výskum fašiangov v oblasti Považského Inovca, odkiaľ on aj pochádza. A on pochádza z gajdošskej rodiny a práve v obci Malá Lehota sa organizujú gajdošské fašiangy. Takže pre neho to bola taká inšpirácia zapojiť sa do projektu a prispel do tej knihy práve časťou aj o takom festivale, ktorý sa teda nazýva gajdošské fašiangy, ale aj o tom, ako sa tie fašiangy menili v tejto oblasti, tiež v troch obciach. Zhodou okolností každý urobil 3 obce. To nebolo v pláne, ale tak nám to nejako vyšlo, celkom tak logicky. Takže on robil veľa práve aj o takej hudobnej zložke fašiangov a hlavne o fungovaní gajd počas fašiangov. A možno viete, gajdy sú na svetovom zozname nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO a sú tam teda za Slovensko. Takže aj z tohto hľadiska je to zaujímavé, že ako sa tie gajdy šíria. Tam napríklad sa stretáva cech gajdošov a zvolia si predsedu toho cechu na ďalší rok a uvádzajú nových mladých gajdošov do cechu. No ja som robila výskum v Rajeckej doline, hneď vám ju aj ukážem, ale toto sú vlastne tie hlavné publikácie, ktoré sme z týchto fašiangov urobili. Tá červená, to je knižka, ktorú tu mám a to je, o tom hovoríme, že je to monografia, lebo celá kniha je o jednej téme. A teda je to o fašiangoch v Rajeckej doline, v tom pohorí Považský Inovec, o tých gajdošoch. A tretí región, ktorý robila kolegyňa Jagerová, je Záhorie. Tých oblastí, ktoré sú, o ktorých sme vedeli, že dosiaľ tam fašiangy fungujú, že treba tam zájsť, tých je aj viac, tých by sa našli aj ďalšie, napríklad na Liptove, na Spiši, Terchova, ale aj Južné Slovensko je zaujímavé z tohto hľadiska. Lenže boli sme traja, mali sme na to 3 roky, takže urobili sme to, čo sme vedeli, že asi zvládneme za ten čas. Takže toto je vlastne tá publikácia jedna, tá červená. A tá vľavo, to je zborník. Ten zborník vznikol tak náhodne. Ja vám tu aj ukážem, ako sme postupovali pri tom projekte. No, vstúpil nám do projektu COVID, jednoducho pandémia. Ten projekt začal v roku 2021. Najprv sme si teda v roku 2020 o projekt požiadali. Dostali sme ho, mal sa realizovať v rokoch 2021 až 2023. No a začali sme tým, že
že fašiangy neboli, že sa jednoducho nič nekonalo. No tak reku, čo teraz? To nám trošku tak zahralo do karát, nie veľmi vhodne. Ale tak sme nesedeli so založenými rukami a vznikol taký nápad, tak urobme online seminár, oslovíme našich kolegov z múzeí, z regiónov. A ten seminár sme teda aj urobili, každý porozprával o tom, ako prebiehajú fašiangy v tom regióne alebo v tej lokalite, odkiaľ kde to poznal. A z toho sme urobili v podstate zborník. Takže takto sme si získali materiál a predstavu, že čo sa deje v ďalších oblastiach Slovenska, ktoré sme nemali my šancu my traja obsiahnuť za taký krátky čas. Takže nebolo to márne. Okrem toho sme si prezerali materiály v múzeách, v archívoch, v knižkách, kde v mnohých knihách sa píše o fašiangoch, aj keď teda som povedala, že neexistuje jedna publikácia, ktorá by bola na tú tému zameraná, ale kníh, kde sa o tom píše, je pomerne dosť. Takto sme si teda zbierali materiály a potom sme si hlavne zbierali materiály k tomu regiónu, na ktorý sme sa chceli zamerať. A to nie len písomné materiály, ale napríklad mne veľmi pomohli aj ukážky na YouTube, ktoré som si naštudovala a kde som vlastne mala možnosť urobiť také, že nepriame pozorovanie, lebo som vlastne videla, že čo sa tam deje. A niečo som vám aj potom priniesla ako ukážku, že z akého typu videí, čo vlastne tam dávajú ľudia, som čerpala. Takže kúsok roboty v podstate tieto nové technológie vedia urobiť aj za nás. Tak prvý rok bol teda taký ten covidový bezterénneho výskumu a druhý rok, 2022, vtedy už fašiangy boli, aj keď bolo to tak naknap, pretože boli fašiangy nejak 2. marca, tuším, končili, áno, tak nejako. A od 1. marca sa uvoľňovali tie opatrenia protikovidové. Takže boli fašiangy také trošku opatrné, lebo ešte niektorí si netrúfli ani nič chystať a organizovať. Niektorí si trúfli. Ja som si napríklad netrúfla ísť na pochovávanie basy, lebo to bola indoorová záležitosť. Vo vnútri sa to konalo a predsa ešte to bolo trošku také rizikové. Takže von som absolvovala všetko, čo sa dalo, ale dovnútra som tedy radšej nešla. Takže nebolo to celkom ono, ale ten výskum v podstate sa dal použiť. No a potom rok 2023, teda minulý rok, tak tam už fašiangy fungovali naplno, čiže mohli sme si urobiť do výskum. Pôvodne sme plánovali, že každý urobí 2 oblasti Slovenska. Vzhľadom na to, že bola tá covidová pauza, tak to zostalo väčšinou pri jednej oblasti. Ale ja som sa dostala ešte aj do inej oblasti, okrem tej Rajeckej doliny, ktorá je pod Žilinou. Tak som bola ešte na juhu Slovenska v obci Chľaba. Poznáte obec Chľaba niekto? Nie, ani ja som nepoznala dovtedy. Vôbec som nevedela, že taká obec existuje. Ale zase, keď som tak na tom internete hľadala fašiangy, tak som tam ma zaujalo, že na fašiangy vynášajú morenu. Morena sa predsa vynáša 2 týždne pred Veľkou nocou, tak ma to tak zaujalo, že čo to tam teda robia v tej Chľabe, som sa na to zamerala. Je to pri Štúrove. Je to taká dedina, ktorá je v takom cípe, trošku vysunutom do Maďarska. A v podstate sa tam zachovali niektoré zvyky, ktoré sú typické pre tú Maďarmi osídlenú oblasť v Poipli a boli aj na maďarskej strane, ale už sa nezachovali všelikde, takže tu nám boli také torzá z tých zvykov a bolo to niečo úplne iné než v ostatných regiónoch. Ale asi sa k tomu nedostane, lebo to by som už musela vetviť tie informácie na rôzne ďalšie, ale mne veľmi pomohlo, že som trošku aj prednášala o obradoch niektorých krajín Európy, a pretože mnohé z tých prvkov, ktoré boli práve v tej Chľabe, sa vyskytovali v Európe, ale nie u nás. Napríklad také, že ohne sa pálili, preskakovali ohne, potom aj tá morena, to vlastne bolo také, že upálenie karnevala. Karneval je postava, je to nie len karneval ako zábava, ale je to vlastne aj personifikácia tých fašiangov a koniec fašiangov je vlastne ubíjanie toho karnevala, alebo sa niekedy aj spáľuje na námestiach, napríklad v Taliansku. Takže
Tie fašiangy majú skutočne u nás veľmi rôznu podobu a už len tie tri regióny, ktoré sme urobili, tak tam sú viaceré odlišnosti. No a potom teda minulý rok sme po tých do výskumoch, tak to nazvem, vo februári, začali pracovať na knihe. Najprv sme sa museli trošku aj dohodnúť, že čo vlastne chceme robiť. Či chcem robiť tradičné fašiangy z tých archívnych materiálov, ale ja som teda veľmi bola za to, že urobme to, čo sme skúmali, lebo to už nikto neurobí. Tie archívne materiály, keď počkali doteraz, tak ešte chvíľku počkajú. Ale to, čo sme my mali skúsenosti z tých výskumov, tak tie musíme dať my, lebo indy tam výskumy nerobili. Takže sme to zamerali vyslovene na súčasnosť, ale samozrejme, že keď hovoríme o súčasnosti, tak vždy musíme trošku začať aj tou minulosťou, že odkiaľ sa tie tradície vlastne, alebo ako sa pretvárali a ako sa sformovali do tej súčasnej podoby. Čiže my, keď robíme výskumy, tak nedá sa vôbec povedať, že to robíme nejaké 19. storočie, alebo že chodíme len k starým babkám, však už ja som tiež stará babka, takže to tak trošku s ironiou hovorím. A že sa pýtame len starých ľudí. Nie, je to normálny taký antropologický výskum, že ako fungujú ľudia v súčasnosti, ako fungujú rôzne slávnostné situácie, čo varia, čo si obliekajú, aký to má význam pre tých ľudí. A ukazuje sa, že práve v takých vidieckých komunitách to má významy, ktoré možno vás ani nenapadnú. A preto vám to aj chcem porozprávať, že prečo takáto tradícia sa traduje už toľké roky v tých dedinách, kde som robila výskum a čo to pre tých ľudí znamená. No a potom sme teda v lete písali a písali, až do októbra sme písali a potom sa zadala knižka do tlače a v januári bola vonku, aj keď nie celkom v podobe, ako sme si predstavovali, trošku sú nepekné obrázky, ale tešíme sa, že je. Pretože to sa dá vždy vyriešiť tým, že dá sa kniha aj na internet. Ten zborník, čo som vám ukázala, čo sme urobili v rámci toho covidu, keď sa nedalo skúmať, tak ten je iba na internete napríklad. No takže takto vyzerá asi taký etnologický výskum z hľadiska činností, ktoré sa realizujú počas tých troch rokov. My vždy máme aj paralelne niekoľko projektov, takže nerobili sme iba na tomto, okrem toho sme písali aj štúdie, takže ja nebudem hovoriť o všetkom, čo robíme. No, ale hneď idem teda k mojim lokalitám, lebo to, my si to tak osvojíme, že keď už niekam chodíme a spoznáme sa s tým terénom, s tou dedinou, s tými ľuďmi, tak už sú to moje dediny, tak v úvodzovkách. A ja tu mám mapku, tu nám máme Žilinu, tu nám máme Čičmany. Žilinu asi poznáte a Čičmany predpokladám, že tiež poznáte, pretože je to dedina, ktorá nám dodala ornamenty od železničných vozňov cez detské kočíky až po drevené domčeky, ktoré teda sú týmito ornamentmi v Čičmanoch pomaľované. A tuto je horná časť regiónu, ale ja som robila výskum práve v tejto dolnej časti regiónu a to sú tri lokality. Rajecká Lesná, tam som robila najviac, preto mám počiarknutú, Fačkov a Ďurčina. Pohybovať sa v takomto priestore sa dá v podstate iba autom, povedzme si pravdu, že keby som bola odkázaná na hromadnú dopravu, tak asi za tie 3-4 fašiangové dni toho veľa neurobím. Takže či chceme, či nechceme, tak ak chceme urobiť takýto výskum, tak musíme jednoducho zobrať vlastné auto a pekne si to aj zainvestovať, pretože nárok máme iba na aspoň škola má teda nárok, keď sa ide cez školu, lebo nie sú rovnaké pravidlá v akadémii. Akadémia je veľkorysejšia, ale dá sa preplatiť len hromadná doprava. Ale keď človek pendluje medzi dedinami, tak tá hromadná doprava nie je použiteľná. Jednoducho bolo by to úplne neefektívne. Takže jednoducho som zobrala auto a urobila som si taký trip, vyslovene zážitkový výlet, musím povedať. Po tomto území išla som od Žiliny až po Čičmany. A vrátila som sa potom do týchto oblastí, kde som sa ešte vrátila aj mimo fašiangov porozprávať sa s ľuďmi a pozhľadovať nejaké ďalšie materiály, pretože keď sa konajú fašiangy, tak vtedy môžeme predovšetkým pozorovať. Vtedy sa vlastne tá hlavná metóda, keď sme v teréne, dá označiť ako pozorovanie. Sledujeme, zúčastňujeme sa toho, čo sa deje, snažíme sa to pochopiť a aj sa zoznámiť s ľuďmi, lebo je to také neformálne, keď idú fašiangovníci, tak sa dá, ľudia sú takí, sú vonku, čo v zime nie je až také časté.
majú chuť sa rozprávať o tom, čo sa deje. Dokonca som si tak uvedomila, že napríklad vo Fačkove, keď človek vojde do krčmy a povie slovo fašiangi, tak hneď sa chlapi toho chytajú a spomínajú, že ako to bolo, keď oni boli tí fašiangovníci. Samozrejme, že to podľa nich bolo vždy lepšie a vtedy boli tie správne fašiangi a teraz to tak robia. No ale zase pre tých mladých, tí to prežívajú naplno, tí, ktorí to robia. Takže pre každú generáciu to má takú svoju nestratiteľnú pamäťovú stopu a veľmi radi o tom rozprávajú. Takže to je výhoda pri takomto výskume. My sa musíme si nájsť, aj my tomu hovoríme, že informátori, je to možno nie taký veľmi pekný názov, ale ľudia, ktorí nám poskytujú informácie, musíme s nimi nadviazať kontakt, podľa možnosti aj priateľský. Ja som mala šťastie, že v tej Rajeckej Lesnej som naďabila na takú pani Štefku, ktorá mi, to s ktorou si doteraz telefonujeme, keď sú nejaké sviatky, Vianoce a podobne. Aj knižku jej musím poslať. A ona robievala fašiangovníkom kuchárku. Takže, a robila to, a jej chlapci, teda jej synovia tiež fašiangovali. Takže vedela mi porozprávať aj o takých veciach, ktoré by mi iní neboli povedali. A bolo to z takého ženského pohľadu. A aj s takým odstupom trošku na tých chlapcov, takže to bolo veľmi dobré. Snažila som sa rozprávať aj s tými aktérmi, s tými mládežníkmi, nie len s chlapcami, ale dievčatá tam robia také zázemie, pripravujú jedlá, pohostenie, ale aj sa trošku zúčastňujú, aj si povieme, že vlastne akú funkciu majú počas obchôdzok. Takže aj s dievčatami, aj s chlapcami a potom ešte aj so staršími ľuďmi, ktorí tie fašiangy tiež nejako aj sa zaujímali o ne v rámci svojej dediny. Takže takto asi zbierame tie informácie priamo v teréne, čiže sú to rozhovory s ľuďmi a pozorovanie. A tiež materiály, ktoré teda tá dedina už má, ktoré nemusia byť vždy dostupné, napríklad aj v kronikách alebo v nejakých miestnych novinách a podobne. Takže ja som robila hlavne výskum tej Rajeckej Lesnej a to je dedina, ktorá je putnickým miestom a je zaujímavá pri fašiangoch, asi jedinečná na Slovensku pri fašiangoch v tom, že je to asi jediná dedina, kde nepoužívajú pri fašiangoch masky. Asi si neviete predstaviť celkom fašiangy bez masiek, pretože to tak evokuje, nie, fašiangy rovná sa masky, už aj pri tom plagátiku, ktorý vás sem prilákal, tam boli tiež masky. Tak oni aj hovoria, že my to máme ťažšie než ostatní, pretože všade sú masky, ale my to musíme zvládnuť bez masiek. A oni to aj zvládajú. Ale musím povedať, že používajú kroje a tie kroje sa tiež dajú označiť ako istý druh maskovania už v súčasnosti, pretože odlišujú tých aktérov, tých fašiangovníkov od ostatných. Pre mňa to bola tiež inak novota. Tie ďalšie dediny, Ďurčina, tak tá má maškary, vyslovene masky, ktoré majú zakrytú aj tvár, čiže majú ukrytú identitu. A takéto masky bývajú veľmi roztopašné, pretože keď sú ľudia zamaskovaní, tak môžu robiť všelijaké žarty, viac si trúfajú. A fašiangy sú o tom, že sa dá robiť aj rôzne huncúctva, takže tie maškary to využívajú. Tej Ďurčinej majú takéto skupiny maškár a robia to často aj starší muži, alebo teda muži v strednom veku, alebo teda aj ženáči. Lebo inak je záležitosť, teda fašiangy sú záležitosť hlavne slobodných chlapcov. No a vo Fačkove tam majú dve masky, ale majú dve skupiny fašiangovníkov. Tento Fačkov sa už tradične delí na horniakov a dolniakov. Hoci má asi 600 obyvateľov, už sa to tak trošku začína vraj aj stierať, lebo nevedia, či ešte urobia dve skupiny, ale aj tých horniakov, aj dolniakov. A okrem fašiangovníckej skupiny chlapcov, ktorí sú v krojoch, tam sú dve masky, aj za horniakov, aj za dolniakov. A sa teraz ospravedlňujem, že musím aj škaredie rozprávať, pretože budem jednoducho označovať tie masky tak, ako označujú títo fačkovčania svoje masky. Je to vlastne maska ženy a muža. Názvy majú kurva a kurváč. Ale len vo Fačkove. Áno, toto je jednoducho, my sme etnológovia, niekde ich nazývajú v literatúru tak distingovane, že on a ona. Ale vo Fačkove nikto nepovie, že on a ona. Jednoducho, tie masky majú svoj názov. Ale zase zoberte si, že fašiangy majú
funkciu. Je to obdobie, ako už bolo povedané, medzi zimou a jarou. A veľa fašiangových zvykov je motivovaných tým takou symbolikou plodnosti. Čiže páry, muž, žena, ako ženich a nevesta sa často objavujú v maskách. Alebo aj také zjednotené, že muž je prezlečený z polovice muž, z polovice žena. Že z jednej strany napríklad, keď sa na neho pozerajú ako muž, druhé je ako žena. Alebo si akože v koši nesie ženu na chrbte, ale vlastne je to on s tým košom a vpredu má len takú nejakú hlavu ešte, akože nesie tú ženu na chrbte. Takže tie masky mnohé majú takúto funkciu vyjadrovania nejakého párenia sa. A okrem toho sú masky, ktoré sa váľajú po zemi. Sú to masky medveďov, masky turoňov, často masky, ktoré sa zobrazujú tak, že je kožušina prevrátená alebo kožuch prevrátený tou kožušinou navrch, aby budili nejaký dojem silného zvieraťa. Preto aj ten tur alebo medveď. A tieto masky sa valajú po zemi a práve sa to zdôvodňuje tiež tým, že aby tá zem bola úrodná. Čiže zase je to o plodnosti. Napríklad v Poľsku sú zase rozšírené bociany vo fašiangových sprievodoch. Ale nie len v Poľsku, ale ak by sme siahali po koreňoch Valentína, toho 14. februára, ale nejde iba o tento termín, tak vlastne by sme sa dostali k tomu, že v západnej Európe, Nemecku, Francúzsku, Anglicku, boli také zvyky, že zobrazovali párenie vtákov. A doteraz to napríklad robia v Nemecku lužickí Srbi, čo sú vlastne Slovania, ale sa to už tak znížilo zo zvyku mládežnického na zvyk škôlkarský. Takže deti robia takú, že vtáčiu svadbu zobrazujú. Čiže to párenie, tá plodnosť, tá s tými fašiangami súvisí. A ešte tu je jeden taký zaujímavý moment, že počas fašiangov bolo veľa svadieb. No povedzme si, kedy sú tie fašiangy hlavne, lebo to sme si ešte nepovedali. Máme takú jednu pesničku Fašiangy Turice Veľká noc ide, ktorá ale je trošku popletená časovo. Tá poplietla celé Slovensko. Lebo Turice sú až po Veľkej noci. Takže to poradie tam nie je dobré, ale fašiangy začínajú hneď vlastne po vianočnom období, teda niekedy sa povie, že od 6. januára alebo po 6. januári, čiže od 7. januára, keď skončí vianočné obdobie. A ich koniec je, nie je vždy v jednom termíne, pretože ich koniec sa odvíja od toho, kedy je Veľká noc. A Veľká noc má pohyblivý termín, ako ste už asi zistili. Je to vlastne prvá nedeľa po prvom jarnom splne mesiaca. Čiže keď príde jar 21. marca, musíme teraz sledovať, že kedy bude prvý spln a hneď tá prvá nedeľa bude veľkonočná nedeľa. No a 7 týždňov pred Veľkou nocou je pôst. A to je vlastne tých 7 týždňov pred Veľkou nocou sa skončia fašiangy. Čiže fašiangy sú ten prelom medzi predveľkonočným, alebo teda medzi Vianocami a predveľkonočným pôstom. Na Vianoce sa nesvadbilo, ani na Veľkú noc, aj počas pôstu sa tiež nerobia svadby, tak preto sa veľa svadieb robilo práve cez fašiangy. A aj sa hovorilo, a to súvisí tiež s tou plodnosťou, že fašiangy sú obdobie, keď sa dievčatá môžu vydať. A tie, ktoré si nenájdu frajerov počas fašiangov, tak potom budú ťažko hľadať, lebo už bude všelijaká robota, už nebudú sedieť na páračkách a vyšívať spolu a baviť sa s chlapcami večer v tých domčekoch, ako kedy si boli v dreveniciach, kde si doniesli polienka, urobili si svetlo a energeticky úsporne trávili spoločne večery a pritom bolo aj veľa veselosti. Preto sa aj spieva, že fašiangy sa krátia, už sa nenavrátia, staré dievky plačú, že sa nevyskáču. Teda tie, čo zostali bez partnerov, nevydali sa, tak tie museli zase čakať ako keby rok. Samozrejme, že to neplatilo, boli ešte iné príležitosti, keď sa tí partneri našli napríklad na Jána, keď sa dovolilo aj spoločné spanie. Takže leto bolo zase, malo zase iné výhody, než tie chyže, v ktorých sa stretávala mládež v zime.
Ale teda fašiangy majú aj takýto význam a počas fašiangov teda sa konalo veľa svadieb. A na svadbách sa tiež vyskytovali niektoré masky. Boli to tie podobné masky ako aj na fašiangoch. Takže ženich a nevesta to neboli masky, ale napríklad prichádzala cigánka, to bolo také dosť časté, taká bolo, na fašiangy bolo také parodovanie niektorých etník, židia, cigáni, skladka inakosti. Dnes o tom musíme hovoriť trošku tak opatrne, lebo napríklad v Belgicku sa stalo, že mali tiež fašiangy na zozname UNESCO a keďže tam tiež takto nejako parodovali, myslím, že Židov, tak vlastne to bolo z toho UNESCO stiahnuté. Čiže tradícia to vníma trošku ináč ako dnešní ľudia, ktorí sú citliví voči práve voči tej inakosti. Tak to budem hovoriť tak, ako je teda v tej tradícii, ale uvedomujem si tento problém a aj vám to hovorím, aby ste si ho aj vy uvedomili. Takže niektoré masky sa vyskytli aj v tých fašiangových, teda aj v tých svadobných obyčajach, lebo jednoducho v tom čase sa s maskami chodilo. Prečo som si vybrala tú Rajeckú dolinu? Ja som vedela, že tam sú zaujímavé fašiangy a mne tak ešte z mladosti utkveli fotografie jedného pána, ktorý má už okolo 80-ky, Ivana Kühlera, ktorý je zo Žiliny, respektíve žije v Žiline, aj tam má ateliér, je to fotograf, ktorý jeden čas pracoval v mestečku Rajec, v Mestskom múzeu a mal tam na starosti fotografickú dokumentáciu, tradície a tak ďalej. A jeho fascinovali fašiangy, masky a fascinovali ho natoľko, že už 40 rokov tie masky fotografuje. Dokonca, keď som bola u ňoho v rámci tohto projektu, tak vravel, že ukončí tú svoju kariéru tak, že si objedná vrtuľník a obehne kus Slovenska s tým vrtuľníkom, aby mohol ešte čo najviac nafotografovať. Neviem, či akcia s vrtuľníkom sa konala, ale čo je podstatné, tento pán Kühler mal aj takú iniciatívu, že v Žiline vznikol okolo roku 2010 taký fašiangový festival medzinárodný a tam prichádzali rôzne skupiny zo Slovenska, ale pozývali si aj zo zahraničia. Napríklad Bulhári majú také masky, takých kožušinové hlavy majú, to sa volá kukery, tak si pozývali aj takéto zahraničné skupiny, alebo treba v obci Stráni, tam majú taký festival a tam majú od fašiangovníkov, od starých až pomalých chlapcov so šablami, takže takí prichádzali. V Čechách je pomerne dosť tiež rozvinutý tento obyčaj. No a potom v alpských krajinách, alpské krajiny, Nemecko, Rakúsko, tak tam je plno rôznych zvykov, o ktorých ani ja o mnohých netuším a stále niečo objavujem, ale fašiangy sú tam veľmi dôležitým sviatkom. Takže tento pán Kühler bol taký impuls a vedela som, že tam sa deje niečo zaujímavé v tejto oblasti. Deje sa, ale rovno vám poviem, že ako sa deje a ukážem vám aj nejaké fotografie, lebo asi to je zaujímavejšie než veľa rozprávania. A keď som teda ja šla na ten prvý výskum, to bola sobota, nedeľa, pondelok, utorok. Prečo aj pondelok, utorok? Totiž vedela som, že práve v tých mojich troch dedinách sa hlavná časť fašiangov deje v pondelok a utorok. Utorok býval posledný fašiangový deň, pretože po ňom nasleduje škaredá alebo popolcová streda. A vtedy začína ten pôst. Aj keď zase sú tu výnimky, pretože aj v týchto dedinách ešte v prvej polovici 20. storočia sa fašiangovalo aj v stredu. Ešte tá streda je taká, že to ešte doznieva. Jednoducho nedá sa úplne preladiť z toho bláznenia sa a toho sveta naopak do tej pokojnej pôstovej atmosféry s prípravou na Veľkú noc. Takže v tých mojich dedinách sa doteraz konajú fašiangy aj v pondelok a v utorok. A tam tie sú práve najzaujímavejšie. Oni hovoria, že fašiangy sú pre nich ako druhé Vianoce. Pretože ľudia prichádzajú do týchto dedín aj takí, ktorí pracujú mimo alebo žijú mimo. A práve na fašiangy sa snažia prísť aspoň na tie prvé dva dni alebo aj na celý týždeň domov. Takže sa tam postretávajú v podstate rodáci. A práve z tých našich regiónov, čo sme skúmali, tak veľmi podobné je to aj na Záhorí. Napríklad v Borskom Mikuláši, kde majú veľmi zaujímavé fašiangy.
Tam tiež majú, končia fašiangy v útorok. A oni tam aj povedia, že viete, cez fašiangy na polovica búrov, ako sa hovorí, búrané, sú obyvatelia Borského Mikuláša, tak polovica búranov bola na PNK a polovica mala dovolenku. Jednoducho snažili sa byť na tie fašiangy doma. Za socializmu už lekári vedeli, že ich majú vypísať, keď prišli k lekárovi. Dneska trošku šomru, že už tí lekári nie sú takí, že už to tak celkom nejde. Ale aj tak tí ľudia sa snažia byť doma a je to pre nich veľký sviatok. A to poznáme iba tieto dva regióny, tú Rajeckú Lesnú a Záhorie, tam sú tri také dediny tiež, ktoré si spomenieme, kde okrem teda Borského Mikuláša je to ešte Štefanov a Šaštín Stráže a tam majú tie fašiangy tiež až do útorka. Takže preto som ja ten výskum naplánovala na sobotu, nedeľu, pondelok a útorok. A v podstate tú sobotu, sobota je taký najčastejší deň, na ktorý sa presunuli všetky fašiangové aktivity vo väčšine dedín na Slovensku, pretože je to jednoducho voľný deň, môže byť zábava až do polnoci, o polnoci sa môže pochovať basa a v nedeľu sa trošku ľudia aj vyspia, niektorí síce idú do kostola, niektorí nejdu do kostola, takže v nedeľu ešte voľno, takže všetko sa dá pekne, pokojne zúžiť na tú sobotu a tak sa to deje teda aj na väčšine Slovenska. Takže ja som vlastne videla v sobotu fašiangy v tých dedinách, kde sa konali v sobotu a bolo to hlavne v tej severnej časti toho regiónu, ktorý som skúmala a ešte v Čičmanoch. Aj v týchto dedinách bývali pôvodne fašiangy v útorok, ale napríklad v Čičmanoch prichádza veľa turistov sa pozerať na tie fašiangy, tak celkom logicky to presunuli na sobotu. Ja vám ukážem zo pár fotografií, ktoré ilustrujú tieto fašiangy práve v tých dedinách, ktoré neboli tými mojimi a potom sa hneď dostanem k tým mojim. Takže asi takto. Spomínala som, že často v minulosti robili fašiangy regrúti. Dneska už tie regrúti nie sú. A niekde sa tá kontinuita fašiangov aj prerušila, tak to potom často obnovili hasiči. Hasiči sú tí hlavní organizátori, tak tu aj vidíme hasičov. Bola tam skupinka masie, ktorá chodila po domoch a ako som zistila, ani to neboli všetko ľudia z tej dediny. Je to dedina pomerne blízko Žiliny. Tam prichádzajú prisťahovalci z mesta, tak ako tu naokolo Bratislavy, tak aj tam skupujú domy aj teda nie domáci obyvatelia. A tie obce sú celkom radi, keď sa nejako prepoja tí pôvodní obyvatelia aj s tými novými a fašiangy sú práve takou príležitosťou, takže sa snažia sa, aby tie fašiangy tam fungovali. Vidíte, že ľudia ich čakali, aspoň po niektorí. Toto je výslužka, tá výslužka vždy musí byť. A hlavne vajíčka sa dávali v tom čase. Takže to je jedna z takýchto dedín. A ja vám ukážem rovno. A potom ešte možno tento s Biňou bol taký celkom veselý. Tu máme tiež cigánku, černocha. Tu máme ženicha, nevestu aj s dieťaťom. Ľudia chodia po domoch, zbierajú tiež do košíka. No a jednoducho ide sprievod, ľudia čakajú so šiškami a s horúcim čajom, prípadne aj s nejakými inými prípitkami na tých fašiangovníkov. A tuto vidíte rážeň so slaninou, pretože to je jednoducho symbol fašiangov. No, takže nebudem to veľmi znásilňovať s týmto. Chcela som vám hlavne tie čičmany ukázať. Tam vidíte v pozadí tie čičmianske domčeky. Na námestičku folklórna skupina v Krojoch predváža tradičné fašiangy a majú aj túroňa, masku túroňa. Tá maska túroňa sa v iných obciach v tejto časti nevyskytuje, ale to je už skôr taká tradícia, ktorá je cez kopec ďalej od Čičmian smerom na Trenčín a smerom na Považie. Takže tam sa prichádzajú ľudia pozrieť na fašiangy, tam dokonca povedia pred začiatkom vystúpenia tej folklórnej skupiny niečo divákom o tradíciách fašiangov.
A potom ide tento sprievod po dedine, chodia hlavne do všelijakých predajní, do reštaurácií, hotelov a tam im dajú nejaké koláče alebo vajíčka. Ale videla som na ražni aj papriku, alebo dokonca horálku som videla napichnutú, takže všetko sa už ráta. A okrem toho tam zvyknú zastavovať autá, ktoré idú cez Čičmany, ale tak celkom milo vyberajú od šoférov také výkupné, aby ich pustili, ponúknú ich aj nejakou šiškou a do husličiek vyberú nejaké drobné. Tu treba povedať, že fašiangy sú aj o tom, a toto vyberanie a výslužka je v podstate aj kvôli tomu, že fašiangy končia celodedinskou zábavou. Čiže mladenci, ktorí organizujú tie fašiangy, by mali zabezpečiť tú zábavu aj finančne. Dnes im pomáha napríklad obec, že im dá sálu, ale občerstvenie si už zabezpečujú sami, hudbu si musia zabezpečiť. Dnes je už samozrejmou súčasťou u mnohých dedinách, že aj kameramanov si zabezpečia, fotografov si zabezpečia a urobia v podstate zábavu pre celú dedinu, ale aj podujatie, kde sa sami odprezentujú. Takže to zbieranie, dá sa povedať, taká zbierka dediny na tú spoločnú záverečnú zábavu. Napríklad v Ďurčinej mali taký zvyk, že jedno popoludnie tam zavolá obec na také vystúpenia, na nejaký kultúrny program za obecné peniaze nejakých hostí, ktorí robia program pre dedinu, ale potom už na druhý deň si robia zábavu z tých obecných peňazí, ktoré vyzbierali. V Rajeckej Lesnej tam zbierajú chlapci peniaze aj v pondelok, aj v útorok a zábavu robia v sobotu, v nedeľu, v pondelok, aj v útorok. V útorok končí pochovávaním basy. A okrem toho, že majú teda svoju zábavu niekedy od 7. 8., tak ešte pre deti robia zábavy, dvakrát urobia zábavu v nedeľu a myslím, že aj v útorok o 5. večer. Je taká tendencia myslieť vždy aj na deti, lebo tak sa vlastne tá tradícia odovzdáva. No a ideme to posunúť ďalej. A tuto vám chcem ukázať jedno úplné špecifikum tých mojich dedín. Povedala som, že nemajú masky, ale oni tam chodia s klátom, ťahajú klát, ten vzadu, čo je tam ten, na tom chvostíku, tak to je kus dreva. Niekde je ten kus dreva takýto veľký, niekde je takýto, aj mu niekedy hovoria guľa, napríklad vo Fačkove. Ale chlapci sa vlastne zapriahnú, sú v krojoch a zapriahnú sa ako kone a ťahajú tento klát. Čiže je to vlastne chodenie alebo behanie s klátom. Toto je kresba z etnografického atlasu Slovenska. V takejto podobe sa to nevyskytuje už nikde inde na Slovensku. Okolo Trenčína, ale niekde aj napríklad v okolí Lučenca sa vyskytovalo také, že chodenie s klátikom, ale to bol vlastne nejaký taký papek na motúze, ktorý chlapci nosili a ovinuli tým dievča a to dievča sa muselo vykúpiť. Alebo niekedy sa to vysvetľuje aj tak, že tie dievčatá, ktoré nemali partnerov, takže to bola taká hanba, že ich ovinuli alebo im nohu ovinuli s tým klátikom, s tým motúzom a museli sa jednoducho vykúpiť. Čiže s menším klátikom sa chodilo aj inde, ale s tým takým na motúze len. Ale takýto záprach robia len v Ďurčinej, v Rajeckej Lesnej a vo Fačkove. Pričom najväčší záprach robia práve v tej Rajeckej Lesnej, práve tá dedina, ktorá nemá žiadne masky. Takže dá sa povedať, že tieto kone a tí chlapci v krojoch tiež vlastne tvoria akoby masky. Tí chlapci majú svojho tzv. Richtára. A toto vlastne vám teraz poviem taký systém mládeneckej organizácie, ktorý pretrval až do súčasnosti. Väčšinou na Štefana alebo okolo Troch kráľov si urobia zábavu, také stretnutie mladenecké a volia si tam tohto richtára. Richtár môže byť maximálne 3 roky a ten richtár má na starosti jednak tento záprach, ale richtár má na starosti vlastne organizáciu celých fašiangov a dokonca nielen fašiangov, pretože tí chlapci fungujú aj inokedy, keď treba niečo pre dedinu urobiť, no tak starosta osloví richtára a richtár má tých svojich chlapcov, tú skupinu už nejako v dohľade a keď treba niečo spraviť,
ja neviem, odviezť niečo, vypratať niečo, tak pomôžu. Takže tí chlapci sú takí prospešní pre dedinu, ale počas fašiangov sú v drobnohľade celej dediny. Čiže veľmi závisí na tom, aby bol ten richtár zodpovedný. Dôležité je, a to počúvajte, aby sa chlapci neopili. Lebo s fašiangami samozrejme súvisí aj to, že keď chodia po domoch, tak všade im dajú štamprlík, lebo si to tak považujú ľudia, že však prišli fašiangovníci, treba ich ponúknuť. Lenže tí chlapci, keď behajú v pondelok aj v nedeľu a zabávajú sa po večeroch do polnoci od soboty až do utorka, tak je to celkom záhul, treba povedať, celkom teda to dá riadne zabrať. A musia mať dobrú kondíciu a musia si dávať na seba aj pozor, lebo je tam veľké riziko, že sa pripijú, aspoň teda na chvíľu, že budú trošku niecelkom schopní. A v takomto prípade jednoducho musia opustiť skupinu a majú prichystaných náhradníkov. Presne tak je to aj na Záhori. Tam tiež povedali, že jasné, že popíja sa, ale keď sa niekto opije, hlavne z tých mladých, hneď mu povedali, a choď preč. Tak takých nechceli, lebo tým to kazili. Čiže na fašiangy musia tí chlapci vedieť piť s rozumom, alebo nepiť. A napríklad aj na videách z Ďurčinej som videla, keď chodili títo chlapci po domoch s tým záprahom, tak aj povedali niekedy, viete, my nemôžeme piť. Takže dávajú si na to pozor a kontrolujú sa. A ešte na záver, keď sa napríklad keď sa pochováva basa na záver fašiangov, tak Radeckej lesnej zvyknú mať takú častušku, že pozbierajú zážitky z tých fašiangov a konkrétne na konkrétnych chlapcov porozprávajú všeličo a celá dedina sa baví, keď sa to vyhlasuje pri mikrofóne. Ja tu mám aj takú ukážku. No a keď sa niekto opije, tak samozrejme tiež sa to tam zverejní. Napríklad, že ten, mám to len tak skrátky, ten dajme tomu, že Jano, zvaný spáčom, spánkom na záchode bude vždycky známy. Skrátka, počas fašiangov ho našli spať na záchode, lebo je to náročná udalosť tej fašiangy, takže niekedy sa aj také môže stať. Ďalší Jožo, najmocnejší fašangár bol, v pondelok, úterek podal najlepší výkon. Ten Fero je taký zbabelec, v úterek vo Fačkove na pive sedzel. Čiže v susednej dedine, zdrhol im skrátka. Peter, v pondelek, úterek fašánek robel, na maturitu učiť sa mal, ale aj tak na motorke sa vozel. Ďalší, Tomáš, po 11 rokoch fašangy robel, celý úterek vypiskovať musel, neni čomu sa čudovať, fašang robiť, to je jeho slad, ako jeho hobby. Ďalej, Jana opäť vajčárku robila, totiž tam dievčatá nosia košíky a zbierajú vajíčka. To sú vajčári, pár, chlapec a dievča. Jana opäť vajčárku robila, celý horný koniec sa o Jana starať musela. No musela, lebo Jano asi si zase vypil, takže to sa vykričí. Hana a Kata, to sú fašangárky naše, vo výčape vypili nám všetky fľaše. A potom na záver majú takú riekanku, čo hovoria už asi 30 rokov, úplne na záver fašiangov. 3 dní sme sa zabávali, čistú vodu nepíjali, avšak kalíškom sme podliehali. Z toho nás už bolia hlavy, smední sme jak stepné ťavy. Topánky sme zedrali, košele sme oprali a frajerky neskorými príchodmi nastrali. Po dnešnej zábave o rok budú zas nové, teda tie frajerky. Časy sa menia, o rok dovidenia. Keď toto zarecitujú, tak tým v Radeckej lesnej končia fašiangy. Všetci im zatlieskajú, chlapci sa tešia, že úspešne zase zvládli jeden ročník fašiangov. A táto básen, tento záver sa teda tak zvykne opakovať. Neviem, či ste už mali knižku, týmto vám môžem požičať aj druhú knižku, lebo ja som si to kvôli tomuto nechávala u seba. Nech sa páči. Takže sa ospravedlňujem, zase som citovala. Mimochodom, chlapci v Radeckej lesnej sú slušní chlapci. A to hovoria aj domáci. Vo Fačkové, tam som počula aj škaredé slova a u dievčat, keď boli u dievčat ich vytancovať, a to sa už naozaj nepatrí. A Fačkovci, oni sú takí drsnejší. Ja som spomínala, že to sú, oni tam majú dve skupiny, z horného konca aj z dolného konca, horniaci a dolniaci. A tiež robia takýto záprah a majú ešte pekný stromček vyzdobený. A
tieto dve skupiny sa okolo poludnia stretnú uprostred dediny, teda aj tí horniaci, aj dolniaci. A tam potom sú tak oproti sebe, zdvihnú stromčeky, každá skupina má stromček na začiatku toho sprievodu, z toho záprahu. A tam sa stretnú a zaspievajú za pár piesní a potom pokračujú zase v obchôdskach. V minulosti, vraj keď sa stretli, tak sa strhla bitka. Boli tam také bitkárske rodiny. A potom boli v stredu v kostole, že mali všetci monokle pod očami. Takže tie stretávania boli také burlivejšie. Dneska to robia už tak tiež jemne. Je tam veľa aj divákov, takže ľudia si točia všetko, fotia si ich. Už dneska to je také bežné, že ľudia sú okolo s mobilmi, takže kontrola tam je. Čiže aj to správanie chlapcov sa už trošku tak mení, ale hovorím, že oni boli trošku takí hrubší. To mi napríklad aj v tej Radeckej lesnej povedali, že no to by u nás nemohlo byť, že nazvu niekoho kurva, či jednoducho také slova. Jednoducho, je to predsa len dedina, ktorá je putnickým miestom a tak sa snažia nejako tých chlapcov je slušne vychovávať. Napríklad, keď berú chlapci ženy do tanca na ulici, lebo tancujú také kolá robia, že sú väčšinou dve dvojice sa dajú, ako štvorica sa dajú, teda do kolá tancujú, tak pekne zoberú ženu pod pazuchu, a odvedú si ju na ten kvázi parket, teda vlastne na tú cestu. Ale bolo to aj kvôli tomu, že v minulosti bývali na Fašiangi aj snehy, sneh a ľad, takže tá žena sa mohla aj pošmiknúť, takže to podopretie, a keď sú staršie ženy hlavne, tak malo svoj význam, aby im tam nepadali počas toho tanca. Ale vyzerá to tak zdvorilo, pekne to vyzerá, keď si takto dovedú tie dámy na parket, aj keď napríklad na námestí. Ale predsa tam majú taký jeden zvyk, ktorý jeden môj informátor bol z neho taký dosť pohoršený a dokonca mi aj vravel, lebo som mu ukazovala to, čo som napísala o Radeckej lesnej. Aj to sa patrí niekedy ukázať ľuďom, že čo o nich ideme písať. A mne tá pani kuchárka, čo som spomínala, že mi tak zaujímavé veci porozprávala, tak mi hovorila, že také figle všelijaké robili aj pre chlapcov. Napríklad, že sa kupovali bičie gule, keď si robili potom také spoločné pohostenie ešte na záver fašiangov. Alebo, že tomu gazdovi, tomu richtárovi vlastne, tomu šéfovi tých chlapcov, urobili takú misu, že mu tam dali nejakú papriku a tak, a že takú kundulu. No tak kundula je teda ako ženský pohlavný orgán, musím povedať ako kundula. Takže ona to tak milo povedala, tak to zdrobnila. Ale keď to videl jeden pán, čo mi tiež dal veľa dobrých rád, tak no, toto ale by ste tam nemali dávať. No už ale keď píšeme o fašiangoch, tak nemôžeme jednoducho len pomočky dávať na miesto niektorých slov, tak tam zostala aj tá kundula a dneska to robia tak, to som zase videla aj na videu, že keď majú večer chlapci pohostenie po tých obchôdskach, tak tomu richtárovi to dajú tanier pod takú pokrývku vyššiu a on teda to odkrýl a tam bolo to jedlo, ktoré malo tento význam. Čiže zase to má plodonosnú funkciu, netreba to brať ako nejaké prasačinky, ale jednoducho je to zábava, ktorá je v rámci daných noriem prijímaná a je to zábava skrátka, lebo fašiangy sú o zábave. No, ideme ďalej. Toto je plagát z Radeckej lesnej z minulého roku, ale vôbec tam neuvádzajú tie obchôdzky, pretože obchôdzky sú pomerne intimná dedinská záležitosť. Ľudia tých chlapcov čakajú, niektorí zostávajú teda doma aj nejdu do práce. A tam ani veľmi až tak nechcú mať divákov. Chodí tam kameraman, chodí tam fotograf a ja som s nimi teda chodila, to im nevadilo. Ale nie je to verejná záležitosť. Takže tu nás sú zábavy napísané, ale obchôdzky nie. No a tuto máme jedno videjko. Uvidíte takú skratku fašiangov v Radeckej lesnej, aby som nerozprávala tak tajúplne. A je to vlastne ukážka, ako sa prezentujú na YouTube. Za každý rok si urobia takú prezentáciu. A je zaujímavé, že po tom mojom výskume si urobili prezentácie po jednotlivých dňoch a boli vyše hodinové. Takže pochopili, že treba to urobiť podrobnejšie, ale nielen také demo. Chlapci majú šable drevené, také symbolické. To sú tie štvorice, štvor kolo.
večerné zábavy, síce v krojoch, ale vidíte, že vyjašia sa aj na modernú hudbu, aj na ľudovú hudbu. No a toto je ten záprach. V bielých nohaviciach vzadu je gazda, alebo richtár, ktorý ich vedie. A ten záprach takto behá. Oni normálne trénujú v telocvični od januára až do fašiangov. Trénujú tieto záprahy. Majú zvonce. Často na ten záprach, na tie drevá, za ktoré sa chlapci držia, posadia deti, vozia ich na tom, chodia aj do školy, pokiaľ nie sú školské prázdniny zo škôlky. Takže takto sa zase tá tradícia odovzdáva. Toto sú vajčiari, to je pár, ktorí dva páry chodia po dedine a zbierajú vajíčka a potraviny, pretože to by tí chlapci pri tom behaní nemohli odniesť. Tu to vidíme na šablu, čo sa dáva, pomaranče, papriky, všetko možné. A to je už pochovávanie basy. Chlapci majú modro vyšité košele, pretože to je smútočná košela. No, to je ten záverečný text. Asi sa menia o rok. Dovidenia. Videli ste, že chlapci mali na záver modré košele. Čo sa týka krojov, teda nemajú masky. Toto je celé, čo majú. No, majú kroje, ktoré zabezpečuje dedina. Zabezpečia im sukenné nohavice, zabezpečia im klobúky a majú aj pekné pierka na tých klobúkoch, tak to prichystá dedina ako obec. Ale košele majú vlastné, tie košele si aj menia počas fašiangov, lebo sa prepotia. Predtým zvyknú mať biele trička, keďže je zima. A majú farebnú košelu, tá je na bežné, teda fašiangové dni, ale na záver už na pochovávanie basy a potom ešte idú na škaredú stredu do kostola, tak vtedy majú už smutočnú košelu modrú. A to si dávajú vyšiť miestnym ženám. Takže dá sa povedať, že tie fašiangy aj pomáhajú trošku obnovovať alebo udržiavať miestne kroje, ale aj zručnosti ako výroba sukenných nohavíc. Na nohách majú väčšinou baganže, lebo aj ste tam možno videli, že bežali aj cez potok. No, oni prídu mokrí, aj tie sukenné nohavice vedia dobre doriadiť, zašpiniť, lebo to je ťažké, keď musia si dať potom ešte nejaké spodky dlhé, pretože by im to aj zodralo nohy. Takže má to také svoje záľudnosti. A toto všetko musia tí chlapci zvládať. No a tak si teda predstavte, že potom na záver ich tak nejako hodnotí celá dedina po týchto únavných troch dňoch, plus teda ešte aj sobota večer. Všetko musia mať zorganizované, na všetko musia myslieť a naozaj to je pre nich ako taká skúška dospelosti. Takže týmto je to zaujímavé a tí chlapci sa ani na tých fašiangoch niekedy sa hovorí, že si niečo zarobia, ale niektorí dokonca aj prerobia. A robia to hlavne kvôli tomu, že sú v tej partii, chcú byť členmi vidieckej komunity, chcú mať tie zážitky. Samozrejme, že nie všetci. Nie všetci to chcú robiť, takí, ktorí chodia do škôl, mimo tak to už tak berú, nejaké tradície nebudú dodržiavať. Ale stále sa nájde tá skupina, ktorá tie tradície dodržiava a čo je aj trošku možno problém, tak tej mládeže je čoraz menej na vidieku, odchádzajú často z tých dedín, napríklad aj fačkovania majú ten problém a nevedia, že či na ďalší rok ešte pozbierajú tú skupinu fašiangovníkov, aby tie počty v záprahu nemuseli klesať. No, ale v celku sme aj dosť veľa času už vyčerpali. Ja vám ešte len chcem povedať, že robili sme ešte to Záhorie, a to Záhorie nie je ďaleko odtiaľto. A v tom Borskom Mikuláši tam majú taký zvyk, ktorý trvá asi od roku 2010, že robia na fašiangy v nedeľu popoludní tzv. Maxikolo. Toho Maxikola sa zúčastňujú v skupiny fašiangovníkov od detí až po starých chlapov. A bola som tam tento rok na fašiangy, na námestí ich tancuje fašiangové kolo a vyše 100 ich tam bolo v tom kole a každý rok ich je viac a majú veľmi veľa divákov, napriek tomu, že pršalo, tak bolo tam plno ľudí ako divákov.
A je to pre nich taká prestížna záležitosť, je to relatívne nový zvyk, ale vychádza z tej tradície, obchôdzok a tých fašiangových skupín. Takže keby ste sa vyskytli v Borskom Mikuláši počas fašiangov, nenechajte si tento zvyk uísť. Môže sa vám stať, že dostanete aj na zadok, pretože keď prídu fašiangovníci, tak zdvihnú domácich, hlavne zdvihnú. Ale aj napríklad mi hovoril jeden pán, že tam pracoval nejak z lopatou a že prišli fašiangovníci, zodvihli ho a začali ho cápať vo vzduchu po zadku takou plácačkou. Hovorí tomu ferula, to je to taký znak nejaký cechový. S tým ho cápu, kým nepovie ďakujem. Keď povie ďakujem, tak ho pustia, lenže on nevedel, že má povedať, že ďakujem. Takže ho cápali, že ho to už aj bolelo a potom už pochopil, že teda... Takže takéto sa vám tam môže prihodiť, lebo na fašiangy sa môže prihodiť všeličo. No a týmto by sme možno aj túto časť môjho rozprávania ukončili a môžeme sa ešte porozprávať o iných veciach, ktoré vás zaujímajú. Ďakujem teda za túto časť. Ďakujem, Rosa Beliškovej. Tak teraz je priestor na vaše otázky, potom máme pre vás aj nejaké knižky a čokolády. Chcete sa niekto niečo opýtať, nie takto na úvod? Ruku hore, dostanete mikrofón. Lebo ja by som sa hneď chcela na začiatok opýtať, vy ste to teraz spomínali, že už v niektorých dedinách majú problém s tým, že či nazbierajú skupinu na tie fašiangy. Tak či myslíte, že aj do budúcna prežijú také sviatky? Áno, toto sú také tie lokálne problémy, aj tým, že tej mládeže trošku menej, než bolo v minulosti, celkové teda tá natalita, tak tam sú takéto rizika, že, a dokonca hovorili ľudia, že boli veľmi radi, keď sa to po pandémii obnovilo, lebo vraveli, že už sa báli, že to zanikne. Ale nezaniklo to, ale celkové sa dá povedať, že fašiangy majú skôr taký trend sa čoraz viac viditeľňovať, že sa organizujú podujatia na fašiangy. Málo ktorá dedina prejde fašiangy iba tak, že by sa vôbec nič nedialo. Buď majú ples, alebo urobia obecnú zabíjačku. Alebo teda majú sprievod, keď sú tam ľudia, ktorí to zorganizujú. Alebo aspoň deti majú maškárne bály v školách. Takže nejako sa tie fašiangy vždy pripomínajú a naopak je taký trend, možno to je taká ochrana voči globalizácie, že snažia sa hlavne na vidieku siahať po tých svojich tradíciách a zase do mesta prinášať niekedy aj tie vidiecké tradície, keď to mesto nemá také verejné akcie, ktoré by mohli nejako inak využiť, aby sa ľudia stretli. Ako napríklad Bratislava. Dobre, máme nejakú otázku? Áno, sekundu, dostanete mikrofón. Koľko ľudí je primerne v takom záprahu, čo ťahá tú kládu? To je dobrá otázka, lebo nie je to rovnaké. V každej dedine je to iný počet. Najviac ich bolo v tej Rajeckej Lesnej. Tam sú 4 dvojice a ten gazda alebo richtár, ktorý ich vedie. Čiže je ich vlastne ten základ je 9 ľudí. Okrem toho chodia ešte 2 dvojice tých vajčiarov, to je dievča a chlapec, ale v záprahu ich je 9. A ešte tam je taký fór, že, a to je vo všetkých dedinách to platí, že ten gazda ten musí držať opraty, lebo keď mu ten záprah utečie, tak mu utečie do krčmy a kým ich tam nájde, tak oni mu môžu urobiť nejakú škodu, pretože to, čo si objednajú v tej krčme, tak musí zaplatiť ten gazda, ktorý ich stráži. Takže to sú také zábavy. No ale som nedopovedala ešte vo Fačkove, tam sú 3 páry, čiže 6. A 6 plus gazda. A v Ďurčinej tam sú len 2 páry, čiže 4. A tiež teda ešte ten gazda, ten richtár, čo ich vedie. Takže v každej dedine dá sa to poznať aj podľa počtu chlapcov v tom záprahu, že o ktorú dedinu sa jedná. Ďakujem. Nejaká ďalšia otázka? Mňa by napríklad zaujímalo, že kde vznikli fašiangy, alebo ako sa k nám dostali. Ako sa k nám dostali? No, fašiangy existovali už v Rímskej ríši a boli to také sviatky, keď slávili boha Bacchusa, ktorý bol bohom vinohradníctva. Už tu na teda sú tie zárodky roztopašných zábav, keď išlo o takéto božstvo. A čiže vlastne táto tradícia tohto zimného obdobia, že trošku si ho tak spríjemniť, rozveseliť, ale aj naladiť sa tak, že bude ten nový, ďalší úrodný rok dôležitý.
čiže aj s tými rôznymi plodonosnými symbolickými úkonmi, tak tá sa tak celkom prirodzene rozvinula a my nevieme presne, že kedy, keď k nám prišli jednoducho slovanské kmene ako roľníci, tak to už tá rímska tradícia existovala, ale my si nemyslíme, že oni by to od nich nejako preberali, lebo ten kontakt nebol taký úzky. Ale jednoducho obyčaje, ktoré mali ovplyvniť budúci úrodný rok u tých roľníckych kultúr, existovali vlastne odkedy boli roľníkmi. Asi tak. Aké mali podoby? Bohužiaľ nemáme veľmi záznamy zo stredoveku, takže môžeme len tak tušiť. Čo sa týka informácií, tak často tie informácie sú v podobe zákazov. Zákazov, príkazov. Čiže napríklad cirkev sa nikdy nejako nestotožnila s fašiangami. Akurát ich vymedzila časovo. Tým, že vymedzila Vianoce a vymedzili Veľkú noc, tak tým vlastne vznikol ten priestor medzi. Je to taký medzipriestor, kedy si ľudia mohli urobiť tú zábavu takú, ako chceli. A napríklad aj teraz, síce sa začínajú aj končia v tej rajeckej lesnej fašiangi v kostole, tak celkom pekne rituálne, tak nie každý farár bol naklonený, aby tí fašiangovníci išli do kostola, lebo nie každý to berie tak, že to patrí nejako aj k tej cirkevnej tradícii. Takže úplne presne vám, neexistuje také, že nejaký rok alebo storočie, kedy to začalo. Je to otázka skôr dokladov, ktoré máme o týchto obdobiach. A teda vieme, že takých 200-300 rokov to určite existuje. Ďalej to nevieme doložiť. Ďakujem. Nejaká ďalšia otázka? Áno? Ja by som sa chcel opýtať, že prečo v tom fašiangovskom pochode, dajme tomu, majú tí ľudia častokrát masky nejakých oviec alebo baranov, takýchto zvierat? Áno, trošku som to už naznačila, že to sú práve tie, myslíte aj tých turoňov asi, hej, že sú to vlastne často tieto zvieratá, ktoré sú silné, ktoré znamenajú plodnosť, ktoré prinášajú mlieko, mäso a tak ďalej. A práve tieto zvieratá sa zvyknú niekedy aj váľať po zemi, aby tá zem bola úrodná, tak symbolicky. A v podstate to bývajú také hlavné masky. Aj ten medveď napríklad, ten tiež jednoducho symbolizujú silu a symbolizujú plodnosť. A tieto masky potom sa často tak aj obtierajú všeliako o ľudí, drckajú do všelikoho, tak provokačne sa správajú, lebo sú to vlastne také solistické masky, ktoré sú dôležitým symbolom práve tohto obdobia. Trošku podobné je to aj pri Betlehemcoch, obchôdzkach Betlehemcov počas Vianoc, lebo aj oni chodia v takých kožušinách vyvrátených, teda kožuchoch vyvrátených tou kožušinou von. A tiež sa zvyknú aj vála. Čiže dá sa povedať, že to obdobie obchôdzok Betlehemov a týchto fašiangových sprievodov to tak nadväzuje. Napríklad tí bulharskí kukery, čo som spomínala, čo chodia tiež v takých kožušinových maskách a tam chodia hromadne, nielen, že jeden je v sprievode, ale celá skupina. A zvoncami zvonia, majú akože odháňať negatívne sily, aj tak chodia takými krokmi, aby to zvonilo. To býva u tých kukery už v januári. Závisí aj od toho, že ako postupujú tie ročné obdobia a oteplenie po zime v Južnej Európe a treba v Severnej Európe. V Severnej Európe nie sú veľmi fašiangy takto rozvinuté, tam majú ešte zimu, takže oni sú skôr takí sústredení do svojich domov a nie sú tam takéto nejaké verejné oslavy. Takže jednoducho symbolizujú sílu tieto zvieratá. Nejaká ďalšia otázka? Či ten názov je nejak odvodený od nejakého slova? Alebo... Áno. Ja by som povedala, začala možno českým výrazom masopust, ktorý vám možno evokuje, že čo to znamená. Znamená to vlastne obdobie, keď končí jedenie mesa. Doslovne, čiže začína potom pôst. Ale napríklad aj slovo karnival, to karni znamená meso. A to val, to vlastne znamená také, že odlúčenie sa, odpustenie si toho mesa. Čiže má to podobný význam. A fašiangi slovo je to vlastne od fašings, fašnacht, sa tomu tiež hovorí z nemčiny. A tam sa tiež hovorilo o mese, o výčape, ale aj o takom chodení v podstate, že je to také túlanie sa, teda tie obchôdzky, že tam v podstate, že sú. Takže takéto sú základy toho slova.
Okrem toho u nás majú fašiangy ešte aj iné označenia. Napríklad sa hovorí, že fašiangová bursa. Nemá to nič s tou ekonomickou burzou. Je to odvodené od slova bursche. Bursche je vlastne chlapec po nemecky. A teda sú to v podstate, alebo to boli aj takí uční a podobne. Totiž tie fašiangy sa hlavne v mestách rozvíjali v remeselníckom prostredí. Vtedy prijímali za majstrov v mestách, napríklad museli skočiť do nejakej kože alebo preskočiť niečo, ukázať, že čo dokážu tí majstri. A má to aj takýto význam v mestskom prostredí, len ten sa už strátil, takže preto tie mestá si hľadajú nejakú inú podobu fašiangov. Takže vlastne to slovo fašiangy znamená opustenie toho bohatého stola s mesom a začína sa teda pôst. Super, nejaká ďalšia otázka? Áno, tamto, dostanete mikrofón. Ako sa vyberajú vlastne tí chlapci do toho záprahu? No, závisí od záujmu, že niekedy musia možno trošku robiť aj nábor alebo oslovovať chlapcov, ktorí už majú svoje odbehané, by som povedala, s týmito koňmi. Ale stále majú relatívne dosť záujemcov, takže je to o partii, je to aj o veku. Často sa zaučajú už mladší chlapci, ak je nedostatok, alebo tí mladší chlapci si trošku musia počkať, kým budú mať 18 rokov a vlastne prídu až do toho veku regrútskeho a vtedy ich prijímajú. To je príklad tej Rajeckej lesnej a tých mojich dedín, ale o záprahu ste sa pýtali, áno. Lebo napríklad na Záhori tam majú asi 10, teraz tam majú 10 fašiangových skupín od detí až od školákov až po starších. A tam sú to také partie, ja neviem, ženáčov, slobodných chlapcov, starších chlapov. Takže tam je to skôr tak podľa takých záujmových a vekových a aj susedských skupín, ale v týchto dedinách už nie je tak veľa tej mládeže, ktorá by do toho išla. Takže viac menej sú celkom radi, keď sa objaví ďalší záujemca, lebo oni vlastne vyrastú z toho veku. V tej Rajeckej lesnej to je vekovo dosť limitované. No v prvom rade to nerobia nikdy ženáči. A väčšinou chlapci, väčšinou tí, ktorí sa vracali po vojenskej službe, tak tí už zväčša už nerobili tiež fašiangovníkov. Len niekedy sa stalo, že zaskočili, alebo keď niekto vypadol, že sa opil, alebo čo tak zaskočili, lebo vedeli to robiť. Čiže je to otázka aj zaškolenia. Aj som zisťovala, či sa učia napríklad v škole piesne tieto fašiangové, lebo tam sa dosť veľa spieva. Oni to musia ešte aj uspievať, okrem toho behania a všetkého možného. Aj keď pri behaní vtedy v ten deň nespievajú, ale deň predtým spievajú. Tie spevy sú dosť hrozné, musím povedať, ale deti to neučia v škôlkach ani v školách veľmi, pretože tie piesne to nie sú fašiangy Turice Veľká noc príde, to, čo sa učí v spevníkoch. Oni tam spievajú piesne také skôr mládenecké, ľubostné, vojenské, valašské a skôr tak nejako potvrdzujú tými piesňami tú svoju silu, ale aj pripravenosť ku... nazvem to, že páreniu sa, teda k tomu hľadaniu partnerov. O frajerkách tam spievajú, takže taký to repertoár tam majú. Lebo toto máme ďalšiu otázku, páči? Ja by som sa chcel opýtať, ako ste tie jedlo hovorili, čím zostávajú aj nejaké, a jak vyberali tie vajcia a na čom to bolo? Vajcia sú dôležité, pretože po fašiangoch, keď opadne tá zodpovednosť predviesť sa pred dedinou, tak potom chlapci si už môžu urobiť také svoje partie, svoje pohostenia, už samozrejme aj s frajerkami, aj s dievčatami. Napríklad tejto Rajeckej lesnej, tam už v stredu mávajú po obede taký spoločné jedlo. Robia si praženicu jednoducho. Majú slaninu, majú praženicu, teda majú vajcia, tak si urobia praženicu. Prípadne tie kuchárky im ešte nejaké zemiaky upiekli, aby sa chlapci najedli. A potom si ešte robia aj cez víkend spravidla, alebo tam neskôr, hneď po fašiangoch často urobia ešte tiež ďalšie pohostenie. Takže tie vajíčka sa takto vlastne skonzumujú v rámci tej partie fašiangovníkov aj s ich kamarátmi. No a prečo vajíčka zase? Tak vajcia jednak aj... Je to taký bežný produkt, ktorý sa nájde ešte aj dnes v domácnostiach, ale ak ste si všimli, ono sa to dáva teda aj do tých kúpených obalov, ale niekedy aj kupujú už dnes, keďže nechovajú ľudia všeličo, tak kupujú všeličo pre tie potraviny pre fašiangovníkov.
napríklad už málo kto chová svinku a málo kto ju zabíja, takže aj mi hovorila tá moja kamarátka Števka, ktorá mi veľa pomohla, že ona kupuje pre fašiangovníkov aj slaninu, aj klobásy, pretože už nechovajú a tých chlapcov treba pohostiť, pretože oni aj pijú a keď pijú, tak treba, aby jedli niečo mastné, aby sa to strebalo. Takže už to nie je len symbolika, že treba jesť niečo mastné, aby bola dobrá úroda, ale treba jesť mastné, aby to chlapci zvládli. Eva, aj nejakú ďalšiu otázku? Nevidím žiadne ruky. Ja by som sa zatiaľ opýtala, aj ženy si užívajú tie fašiangy? Lebo mám zatiaľ pocit, že ženy iba varia a áno, chlapci si užívajú. Áno, je to dosť tak. To aj sa niekedy sťažujú, však oni z toho nič nevidia, že v podstate strávia ten čas v kuchyni. Dievčatá majú úlohu robiť také zázemie chlapcom. Treba ich samozrejme nakrmiť aj počas toho dňa. Chlapci nemajú čas, aby si oni niečo varili, takže dievčatá uvaria obed, ale napríklad majú aj taký zvyk, že v pondelok alebo v útorok tých chlapcov nakrmí mama toho gazdu, toho richtára, toho hlavného chlapca, takže to je tiež ešte taká úloha. A no tie ženy skôr majú také servisné úlohy, by som povedala, akože zabezpečiť kroje, opradím gate, opradím košele. Takže fašiangy sú viac mužskou záležitosťou. A preto možno mali ten mastný štvrtok, keď sa ženy vybláznili, lebo potom už vedeli, že nastupujú chlapi. Uh-huh. Dobre, máme ešte nejakú otázku? Ak už teda nemáme, tak ja by som sa ešte úplne na záver chcela opýtať. Áno, dobre, dostane si mikrofón. Tak idem ja. A medzičasom by ste mohli povedať, či aj v zahraničí sa vy ste spomínali už nejaké krajiny, či sa oslavujú fašiangy aj niekde inde. Dokonca existuje aj taký nejaký kvázi zväz alebo združenie miest, kde sa oslavujú fašiangy, Európske združenie miest. My nie sme členmi tohto združenia, ani tá Žilina, ktorá mala ten festival fašiangový, nebola členom. V západnej Európe majú fašiangy veľkú popularitu, takisto aj v Taliansku, veď zoberme si Benátky. Tá tradícia sa premieta aj do týchto karnevalov, ktoré poznáme aj z Bazilei, tam je karneval, ale aj v Srbsku, respektíve v Chorvátsku, pardon, v Rijeke, tam majú tiež dosť známy karneval. Čiže sú to takéto karnevály v mestách, ale aj na vidieku, a to hlavne na Balkáne, tak tam fašiangy majú silnú tradíciu. No a potom v Alpách, ako som už spomínala, v Nemecku, v Rakúsku, ale nie len v alpskej časti Nemecka, ale v celom Nemecku, Belgicku, o Francúzsku tak menej viem v tomto smere, tak tá fašiangová tradícia tam je veľmi silná. Dokonca by som povedala, že taká aj sa tak viac kontinuálne udržiavala než u nás. U nás je to teraz taký trošku boom fašiangov, že aj tam, kde sa to prerušilo, tak si ich začínajú zase robiť a hľadajú nové formy, alebo staronové, ale v týchto krajinách sa to tak zadržalo viacej. Možno aj vďaka turizmu, lebo tam býva veľa lyžiarov v tých Alpách a podobne, takže ľudia sa radi pozrú na nejakú podívanú, ktorá je spätá aj s takýmito maskami a zábavami. Či aj tie dievčatá v kuchyni museli mať nejaké oblečenie, alebo či oni vôbec neboli zapojené? Boli v krojoch. Boli v krojoch. A nielen v Rajeckej lesnej, ale vo Fačkove boli dievčatá v krojoch. A tak sa vlastne vymedzuje aj tá veková skupina a aj tie dievčatá, ktoré navštevujú priam povinne chlapci, tak to sú tie ich kamarátky, partnerky, tak tie zvyknú byť v krojoch. Ale súvisí to aj s tým, že tam funguje aj folklórna skupina, hlavne v tom Fačkove. A tí z Fačkova, keďže oni majú aj taký parádny stromček, kvetovaný z krepového papiera, tak oni chodievajú často aj do mesta Rajec v sobotu, lebo tam v Rajci robia pre turistov fašiangové popoludnie v sobotu. A keďže vo Fačkove sa ešte nič v sobotu nedeje, lebo sa deje až od nedele do útorka, tak chodievajú normálne, že kôň s vozom a na voze sú títo krojovaní. Aj mladenci, aj dievčence niečo zaspievajú v meste. Prídu teda, príde aj tá on a ona prídu, tá dvojica z Fačkova. Takže je to vlastne taká podívaná. A takisto do Žiliny chodí na ten festival, takže je to aj taká reprezentácia obce v tých krojoch. Ale napríklad v Rajeckej lesnej tam mi povedali, že nás nepozývajú, lebo my nemáme masky. Takže tam je to naozaj skôr také interné, že tie dievčatá, ktoré patria k tým chlapcom, tak sa dajú do kroja.
Nemusia, možno by nemuseli, ale robia. Takže aj na tej zábave ste videli, že dievča tam tancovalo moderný tanec, ale v kroji, lebo bola z tej partie. Super, ďakujem. Áno. Ja by som sa chcel opýtať, že či sa niekedy stalo, že dievčatá nenavarili chlapcov? No, mali tí chlapci aj tie kuchárky, takže asi sa to niekedy stalo. Každopádne to varenie pre hladných fašiangovníkov nie je také jednoduché a tie dievčatá to nemuseli vždy vedieť. Takže preto si pomáhajú aj so staršími ženami, s kuchárkami. A celkové treba povedať, že aj keď tieto zvyky robia chlapci, tak majú svojich poradcov z radou starších, ktorí teda majú taký trošku taký poradný dozor nad nimi, takú gesciu. Nespomínali taký príklad, že by im nenavarili, že by hladovali, to nie, ale zabezpečujú si to radšej. Istia si to aj u starších kuchariek, tak by som povedala. Dobre, super. Máme ešte nejakú otázku na záver? Ak nemáme, tak ja veľmi pekne ďakujem profesorke Beňuškovej za to, že dnes prišla za zaujímavú prednášku. Vám ďakujem za pozornosť. Ja vám všetkým tiež ďakujem za pozornosť, ďakujem aj za pozvanie zo strany CVTI a odporúčam, niekedy prekonajte tie naše bratislavské bariéry, opustite bratislavské kaviárne a vyrazte počas fašiangov na vidiek do Radeckej doliny alebo aspoň na Záhorie, na tie búry a asi vás to chytí a uvidíte, že takéto zvyky sú nielen zaujímavé, ale majú aj zmysel. Ďakujem vám veľmi pekne. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám pekný zvyšok dňa.